Súčasná mladá generácia vie veľmi málo o druhej svetovej vojne a takmer nič o malej vojne. Preto bolo na čase, aby sa táto pre Slovensko a hlavne pre Spišskú Novú Ves dôležitá kapitola dejín diskutovala na najvyššom odbornom fóre, akým bola Medzinárodná konferencia historikov 19. a 20. marca v našom meste. Publikácie o malej vojne sa dajú skutočne spočítať na prstoch jednej ruky a historická obec s touto témou pokračuje len veľmi ťažko. Pribudla, chvála Bohu, z druhej strany frontu jedna publikácia, ktorá sa volá Baptism of Fire, teda krst ohňom. Je v nej upresnenie času bombardovania mesta i vysvetlenie, prečo sa o malej vojne dá hovoriť aj ako o šťastí v nešťastí. Plánovaných bol útok 36 bombardérov. Našťastie z tých 36 bombardérov polovička sa vôbec neúčastnila náletu, ani nevzlietla, nedostala ani rozkaz, nebola na to vystrojená. A z tých druhých 18 bombardérov odštartovalo 10 lietadiel, ale nad Spisku sa dostalo len 9. Bombardéri uskutočnili 3 nálety, najprv fosforovými zápalnými bombami, ktoré väčšinou uhasil dážď, druhý útok ťažkými bombami bol najničivejší a posledný palubnými zbraňami bol zameraný na zničenie lietadiel na letisku. Malá vojna však napriek veľkým obetiam na životoch i majetku bola dlho zamlčovaná. O malej vojne sa muselo mlčať, pretože bola súčasťou dejín histórie Prvej Slovenskej republiky, ktorá sa stala po roku 1945 nežiaducím tabu a bola, ako vieme, kriminalizovaná. Jej predstavitelia od najvyšších až po tie najnižšie stupne boli prenasledovaní. Mladé Slovensko nemalo nebezpečných susedov len z juhu. Je známe, že základným cieľom maďarskej zahraničnej politiky bola revízia povojnového usporiadania a vlastne anexia Slovenska, pripojenie. A bohužiaľ v tomto Maďarsko nachádzalo plnú podporu Poľska. Poľská politika podporovala, žhecovala Maďarov k tomu, aby si obsadili čo najväčšie územie zo Slovenska. Na konferencii zazneli aj zaujímavé konštatovania, ktoré by nemali upadnúť do zabudnutia. Maďarsko v priebehu 20. storočia 5-krát vojensky vstúpilo na územie Slovenska. Teda 5-krát okupovalo slovenské územie v roku 1919, 38, 39, 44, 45 a potom v roku 1968. Takže je história malej vojny aj takým varovaním pred toto maďarskou politikou. Záver konferencie tvorila 15 spomienková slávnosť pri pamätníku malej vojny. Prítomným sa prihovoril primátor mesta Ján Volný, predseda Matice slovenskej Marián Tkáč a do programu prispeli aj mladí matičiari a klub vojenskej histórie. Na záver si prítomní položením vencov uctili pamiatku 12 obetí bombardovania Spišskej Novej Vsi 24. marca 1939.